Ahojte pri dnešnom novom videu. Dnes sme sa vybrali preskúmať náhodné opustené domy pri ceste v Rakúsku. Každý takýto dom môže ukrývať tajomstvá a my sme samozrejme chceli vidieť viac. Vidieť, čo sa nachádza vo vnútri. Ako to však často býva, nič nedopadlo podľa našich predstav. Mne sa pokazil mikrofón, takže video ostalo bez zvuku a ostatné uvidíte. Za niektoré zábery ďakujem Marcelitovi, ktorý bol so mnou. Ideálny čas na prieskum je, keď opadne lístie. Vtedy si naplno môžete užiť nevľúdny zjav opustených miest. Ako aj tu. Dvor plný odpadu, starých bicyklov či plastových stoličiek. Pred nami dvere, ktoré sa sami otvárajú, takže vstup bude jednoduchší, ako sa zdalo. Je to však len nejaká dielňa alebo sklad a ďalej sa tadiaľto nedostaneme. Až na pár nástrojov tu už toho moc nezostalo. Keď nie sú otvorené správne dvere, musíme nájsť nejakú alternatívu. A toto bude ono. Kúknite, Ivanka leze. Dnu idem len ja, ostatným sa nechce. Dom vyzerá byť plesnivý a zavretý. Zistujem, že dvere sú našťastie odomknuté. Prázdny priestor je často zvláštny, aj tu mám divný pocit. Z každej strany len zatvorené dvere. Počujem aj nejaké zvuky a neviem identifikovať, či pochádzajú z domu alebo z cesty, ktorá je hneď za oknom. Ale sme v Rakúsku, uprostred mesta, takže vo vnútri asi nik okrem mňa nebude. Bola podľa pár náznakov kuchyňa. Čo ma hneď zaujalo, je krásne malé okienko, ktoré naznačuje, že sa nachádzam v naozaj starom dome. Na okne ostalo už len posledných pár liekov. Po každom zostane niečo iné. Nájdené noviny vedia často priblížiť dobu, kedy bol dom opustený. Neplatí to však vždy. Tieto sú z roku 2005. Takéto plastové guľvočky bývali v automatoch. Stačilo hodiť mincu a jedna vypadla. Vo vnútri majú ešte výhry, no sú to len gumené cukríky. Teraz už nie jedlé. A ja trochu nechápem, prečo v dome zostalo práve toto. Posledná miestnosť bola obývačka. Treba si tu však dávať pozor, hneď za oknom chodia ľudia a pokuty v Rakúsku sú drahé. Ostalo tu pár vecí, ako napríklad tieto kazety, ktoré môžu poodhaliť tak niečo o hudobnom vkuse. Tak náhodne umiestnené umývadlo, na ktorom je ešte pripravené mydlo. A idem ešte pozrieť vedľa. Bez svetla toho moc nevidím, ale som v jednoduchej kúpeľni. A asi je čas ísť ďalej, von z tohoto domu.
Ešte som objavila tmavú pivnicu a samozrejme musím sa ísť pozrieť dolu. Pivnice totiž môžu skrývať zaujímavé tajomstvá, hlavne pivnice rakúskych domov. To však vyzerá na prvý pohľad celkom obyčajne. Pivnica má ale pekný starobilý vzhľad, tak ako aj dom nad ňou. Tu, za týmto múrom, sa nachádza hlavný areál, ktorý nás zaujíma. Ostáva už len vymyslieť, ako sa tam dostať. Cez múr samozrejme nebudeme liesť, musíme nájsť voľný vstup. Ak nebude, tak tento prieskum končí a ideme preč. No, po troche snahy sme všetci tam, kde sme chceli byť, uprostred dvora obkoleseného opustenými domami. Zvonku majú domy obrovský potenciál, no vo vnútri to už tak žiaľ nevyzerá. Teplomer vyzerá ešte funkčne, dnes je naozaj zima a fúka. Všetky miestnosti sú dokonalo vypratané a prázdne. Kedysi to tu ale mohlo byť krásne. Skúsime teda dom oproti. Dvere sú aj tam otvorené. Avšak po vstupe vidíme, že stav je rovnaký. Toto bol asi novší dom, alebo aspoň prerobený. Jediná zachovalá časť je asi kúpeľňa. Záchody a kúpeľne zväčša netočím, ale tu spravím zúfalú výnimku. Posledná nádej je ešte opustená pivnica. Zostupujeme teda po neexistujúcich schodoch a snažíme sa nespadnúť. Pivnica je síce veľmi pekná, no okrem hromady odpadu a pár fliaš, moc pokladov ani táto neskrýva. Vonku, tesne za bránou, počujem ľudí. Keby vyjdeme von teraz, asi nás uvidia. Tak chvíľu počkáme a keď hlasy ustanú, nenápadne bežíme von. A tu sú... Išli nejakí ľudia. A to je asi všetko, čo sa nám tu podarilo preskúmať. Niekedy sú náhodné urbexy plné prekvapení, inokedy skôr sklamení. Povieš mi dnešný prieskum? Zatiaľ nič moc. To sme mohli aj na Slovensku dať, nie? No, tak to hej. Tak zvonku je to pekné, ale zvonku nič moc. Ale niekedy ide skôr len o zážitky a čas strávený s dobrou partiou. Ivanka satelit. Čo? Ivanka satelit. Vidíte ľudia, reálne nás môžu vidieť a my si tu robíme. Niečo vidíš vo videu? Takže ak sa vám aj toto netradičné video páčilo, určite zanechajte pod videom nejaký komentár, dajte like. Ak chcete byť informovaní, kedy vyjdú ďalšie zaujímavé videá, tak určite dajte aj odber na tento kanál. A môžete dať odber aj môjmu kolegovi Marcelitovi, s ktorým som tu bola a ktorý mi poskytol niektoré zábery do tohoto videa. Boli to tiež so zvukom. Takže ďakujem a vidíme sa na budúce.